Žofia Bosniaková bola príslušníčkou starého šľachtického rodu. Narodila sa 2. júna 1609 v Čuranoch v rodine vojenského kapitána Tomáša Bosniaka. Ako 20-ročná sa vydala za neskoršieho palatína Františka Vešelényho, s ktorým žila v tepličke nad Váhom. Žila nábožným životom, založila nemocnicu a útulok pre chudobných. Zomrela 28. apríla 1644 vo veku 35 rokov na hrade Strečno. V roku 1698 sa pri prestavbe hradu Strečno našlo v krypte jej mumifikované neporušené telo. 38 rokov sa čakalo na rozhodnutie nitrianskeho biskupa o premiestnení rakvy s telom Žofie do tepličky nad Váhom. Jej pozostatky bolo možné vidieť v kaplnke až do 1. apríla 2009. 1. apríla 2009 prišiel mladý muž, občan zo Žiliny, 31-ročný, zapísal sa do pamätnej knihy a s úmyslom hádam pozdraviť Žofiu, ale s väčším, horším úmyslom, že ju prišiel spáliť. Tá truhla bola v kryte, ktorý bol nehorľavý, nerozbitný, a tak, keď mu nehorel ten kryt, vytrhol ho zo steny, zo zeme, a truhlu vytiahol pred kostol a tam ju polial benzínom a podpálil. Písal do novín, že mu to snáď odpustíme, čo by viedol. V súčasnosti sú v urne v kostole uložené časti kostí, tkanivo z ramien a časť mozgu Žofie Bosniakovej. Keď sme dali truhlu preč, na tom mieste ostal biely kríž. Na to ma dokonca upozornil sám novinár, hovorí mi, že ja som neveriaci, ale pozrite sa, čo ostalo na tomto mieste. Aj to odfotil, aj to bolo teda uverejnené v novinách. Dnes tú fotografiu máme v našej skrinke. V kaplnke na hrade Strečno je vystavená verná kópia tela Žofie Bosniakovej, ktorej autorom je žilinský výtvarník Stanislav Lajda.